Mohli vydepilovať. Nie, hubu. Ja Netreb s nohami. Nahrýva. to bude odraz. Sami dobehneme! Počkajte ešte. Ideme depilovať. My dobehneme! Stoj. Miňo, desný. Držte ho. Daj, podržím. To nebude moc dobré. Wow. Aj. Peťo, daj ti zuby. To bolo všetko? Koľko, tak vyzerám jak jebnutý. Vidíš, že som ťa hovorila, že sa budem snažiť. Ale však to nie je... To už Počkaj. Rýchlo to trhaj. Sedeli a teraz čo? A my dobehneme. Kde dobehnete? Dobehneme, máme bicykle. Idete. Nepozeraj. Počkajte chvíľku. Už čo začína. Také budeš mať červené. Dá ti mamka, koľka, dá ti mamka. Nedá. Dobre, dávaj druhý. Aj, ženské. Tak mu to nehaj Ivana. To je pankač. Ale nedržte, ty to som vieskala už. A ja. Ale Ty to vieskala. Peťa, spívaj vysoký, ale... Pomaly mu to trvá, Ivana. Nie. Pomaličky, úplne pomaly. Rýchlo. Keď pomaly, tak musím ten Monika dostane. Ej, sachy. Už začína. Cítime s tebou, Peťo. Dobre, že to boli. Dúfam, že sa bude boleť ešte 3 dní. To si... Dobre, dajte prakticky. Nahrývaj to. Daj. Čo je? Na čo? To má ťotka. Koska kúpil. Sám pre seba. To pre seba ti kúpil. Ale pre babku. Koska ty. Na fúzia. Památku na chlpiť asi jen ty one pásky. Chceš? Na roky. Mám love, chceš kúpim. Jaj, no už bolelo. Čo si ty odváš? Aj tam víš. Tak poďme vrať. Jak nohy. Monika nahrala TikTok. Ivana. Túto mu dole čúra, nechaj tak. Jaké červené. To je, nie? Tomu. Tak ja to viem. Kokot. A Filipka, dobre. A potom To začína boleť. Dobre, stačí chvíľu. Víš, ako to bude mať červená kostka? Nevadí. Dáte mu celú tú nohu, však... Áno, čo bude vypadať jak King Kong? Majo, pozri sa. Jedna Má hladké nohy. Ty koňom má hladké nohy. Koska. Strhla a sa mi stá, že odpadnem. Som ma prekryla dostali. Ne, toto má odpí, to na si kúpil. Však na to srandu, však je koniec Koského. Však je koniec Koského, však už koniec Deviny. Už 5 minút, Peťo, dobrý si. Nejaké mladý nohy, ale nie, však kde si vráčka. Daj dole mu volať, nech tu vyskúpi. Alebo ne, 11 minút sa nechá. Áno, z žiletku. Peťo, 15 rokov to rástlo, teraz to nidíš. 15 rokov netrepej. Ale ešte... Také nohy narastú, že ty sa Nie, práve, že nemáš šrekosti na také jemnejšie ich budeme. Nejaký žena. Tak som máš 15 rokov. Bude mať. Čo to ti to robí? Ale bude mať Augusta Nikto, blíži. ostane chlopata. Po kolena, od kolena. Ja, už skoro sa hlava neboli, Peťo. Akurát. Nahrývam. Teber druhý. Počkaj, že aké to je, keď to nie je. Už nemýšľať stále Už druhý treba. Kde týrať? Zabil si mi tisíc. Aj. Ty vole. On mi zabil niekoľko miliónov. To bolí. Ty náplatí, vidíš. Tak nevadí. Keď je taká chlpata. Na vlasy, čo by tam spravilo, to by som chcel vidieť. Zavíjaj už. To ste močuj. No, to nespravím. To už nelepšie. Vlákom slabo to nahrívate. Všetky hraždy vidíš. Želičku to prejem. No, to budeme najlepšie nahrať. No, to najlepšie. Koska, už si prihliatý. Poď sa toto. Paulina, sa nedotýkaj. No, to je preto, keď to musí vážiť. To urobím tak bežne. Bežne. To nejde. Treba poradne, že to je Peťo.
No narývaj, furt, Leo, furt. Chris, domov, mne to nebude boleť. Keď ti jednu šlahnem. Stačí mu to, daj Leove. Ale ty to nejde dole, ty kokos, to nejde dole. Počkaj, nie, daj tú ruku do rite. Počkaj, pomaly. Počkaj, daj tú ruku preč, natačím ju. Čuj, celú pasnicu si strč do huby, nech to je. Viete, čo to bude volať, to je horúce. Mňa bola nohy, ak sa na to pozerám. Viete, to jak sa napadlo, prosím. Ja nevím. Počkaj, drž ho. Daj halúzi, nie? Len zhalúziť. Kosková určite ne. Ja tak musel si rýchlo strhnúť. Ábo. Tu ťa dobre nemáš boleť. Pozri. Ja už to... Au! Ivana, sem. To by boli. Táto hrozne boli, Peť. Tu má malo boleť? To má malo boleť. Teraz bude boleť. Už to ani nie. Teraz nebude až tak boleť. Nie. Máš červené. Nevadí. Ostane tak. Pajďoka, to je rozdiel. To je rozdiel. Brutál rozdiel. Kokos. Ty bábo. Je tu 3, čo? To je taká... Otoč si ju nejako. Tak môžem, Ivana, mala som robiť druhou. A druhý, ťa vekťo. Teraz to bude najmä bolo, teraz to je fajn. Pozor. Á, drž ho. Tak ale tak nie... Však na památku. Filip, na památku. Ty vole... Cítim z tebu. Musíme ho držať. Uteče ešte. To bolí. Rýchlo to Jak tu mal za ten ruku, hej! No, áno. A ja som to na... Pinzetulovi. Taký ksichty všetci nahodili. Nie, no to boli najmä, zostane. Už to tam nenatočím. Ja mám na to ten debil. Dobrý si. Už aby to sa stýto, aby sa Dobre, a stačilo mu na tú nohu, ne? Daj druhú. Ešte nie, túto, Ivana, sem ešte, dve spodku, túto. Tam máš. O chvíľku, už to Spravíš tam. Dobre, jedna noha stačí. Ja se budem jak debil, jedna noha, ne. Na teraz budeme tam sami, to môžete aj tam. Budeme ho tam držať za krky a... Už na druhú nohu. Nie, ze spodku. Túto, ze... Na druhú nohu. Tu má ešte. Drž ho. Tak on bude mať jednu nohu len spravenú. Dobrý môj. Dobrý. Drž. Ivana, už druhú nohu daj. Ešte to správa bude. Áno, daj to. Nahraj to. Nahraj to, pane. Dobre. Ešte tu má. Tam má ešte chlby, tu má ešte chlby. To bolelo. Toto ešte teda? Surová premena. A ešte sem, tuto. Ešte chlba. Paulína, teda si pinzetu. Nemám. Dobre, už druhú nohu. Dobre, ešte tu ostali. Ešte voľaké 3 ostali. 3 ostali. Mám. 3 ostali ešte. Nahraj to tu. Ešte, jak sa tam máš dlho, to mohol nahrať. Dobre, stačilo mu. Dobre. Nejde. Masochista koska. Počkaj, vytrhnem ho. Nie! Ja, daj ho, vytruj, Paulína, budeme ho trzať. Tie papiere už sú... Papier mi teda, lebo je už otvorený. No, a ostatné. Ale ostatné potom. Pretože ho to nebolo. Á, no čakaj, toto je dobre vidieť. Ty kokos! To bolo dobré. Nahraj to, daj to. Čo kúpel to? Ale kde? Čo ja viem. Drž, Pečko. Jajko, si aspoň vidíš, čo sa Teraz to máme vlastne. Dajme toto na YouTube, očujeme. Alebo na ne. Dáme. Čekni to. Dáme ešte otočí. Načekni to, že uzerám kôžka. Zaraz, ja nemám. Ale musíš to dlhšie nahrievať a trhne. Oči, jaký tomu dáme názov? Ja bych dal, že umučenie Krista. Dobre, Ivanka, daj to do chvíľky, obsadáme. Tak daj, one v reškolku nemusím. To je koska. Nie, to tak vidíš.
Ja Počkaj. Ja mám. Máte ten depilátor z tyłu. No, však by sa zasekol.